Nie je to žiadna stará klasika, je to o nás. Takto reagujú stredoškoláci na nový vyučovací predmet s názvom životológia. Zatiaľ ho vyučujú iba v 5 školách na Slovensku. Jednou z nich je aj cirkevné gymnázium v Snine. Aj keď sa tento jedinečný predmet učili študenti celý uplynulý polrok, na vysvedčení ho nenájdete. O chvíľu sa dozviete prečo. No, tak sa poďte spolu s nami pozrieť do triedy. Hodina životológie sa začína. Životológia. Úplne nový učebný predmet, ktorý ale žiakov zaujíma oveľa viac ako ktorýkoľvek iný. A takto vyzerá začiatok hodiny. 3, 2, 1, štart! Je síce niečím navyše. Mohli študenti povedať, že my navyše nechceme nič robiť, lebo my chceme len základ, ale po prvých hodinách vyučovania sme vedeli, že to pôjde. Cirkevné gymnázium v Snine je jedinou školou na východe Slovenska, kde sa životológia vyučuje. V rámci Slovenska sa tento predmet učí aj v Trenčíne, Pezinku, Galante a Senici. Sme sami nevedeli, ako tí študenti zareagujú, pretože viete, akí sú mladí. Ale myslím si, že aktivity sú vybrané tak, že chytili tých mladých. Je to vlastne o nich. Namiesto klasických domácich úloh žiaci plnia tzv. Osobné výzvy. Teraz máme hodinu o hodnotách, to znamená osobná výzva na ďalší týždeň bude sa rozprávať so svojimi blízkymi o hodnotách. Stredoškolákov v Snine učia životológiu certifikovaní mentori. Vekovo sú im blízky, aj preto im dokážu lepšie porozumieť. Hodina životológie je založená na základných pravidlách, tzv. Bezpečnom prostredí, triede Vegas. Čo sa stane vo Vegas, čo sa povie tu v tejto triede, to ostáva. Ostatní učitelia boli zo začiatku trochu skeptickí. Reakcie učiteľov boli všelijaké. Bola tá obava, že to vytlačí klasické vzdelávanie. Rozhodnutie o vytvorení nového predmetu je v kompetencii školy, a to v rámci školského vzdelávacieho programu. Napokon ale našli kompromis. Študenti dokonca o tomto predmete hovoria ako o chýbajúcom článku vo vyučovaní. Postupne sa možno aj sama o sebe dozvedám nové veci, o ktorých som s inými predtým nerozprávala. Keď už nás začo trápi alebo spoznať niečo o samých sebe, že jak sa vieme chovať v nejakých situáciách a že to môže aj druhým ľuďom obdižovať. Jedinečný predmet sa učia žiaci 1., 2. aj 3. ročníka gymnázia. Týždenne 1 hodinu. Na polročnom vysvedčení ho však nenájdete. Klasifikovanie sme nezaviedli kvôli tomu, pretože má to byť v osobnom prístupe lektora a žiakov. To znamená, je aj požiadavka na lektora, aby si získal triedu na svoju stranu. Zo Sniny Katarína Kletnerová, televízia